Ahoj, Ňufko, ako sa máš? Ahoj, Ňufinka, mám sa výborne. A ty? Ňufko, ja sa mám skvele, ale ja si myslím, že ty sa trošku nudíš. No, asi trošku áno, máš pravdu. Tak vieš čo? Ja ťa naučím jedno čarovné písmenko. Čarovné? To akože dokáže kúzliť, zmiznúť, len tak, ničoho nič? No, Ňufko, písmenka takéto veci nezvyknú robiť, pokiaľ ich nevygomuješ, ale toto písmenko sa používa v takých slovách, ktoré ty máš veľmi rád. Takže napríklad šunka alebo myš? Ale Ňufko, nechaj šunku tak, nechaj myšičku tak. Je to písmenko C ako cukrík. Ňam, cukríky mám rád. Povedz mi niečo o tom písmenku, prosím, Ňufinka. Takže, Ňufáčik, je to takto. Pamätáš si, ako si ma učil, že existuje veľké C, malé C, písané C, tlačené C a všetky možné kombinácie? Áno, Ňufinka, samozrejme, že si to pamätám, veď som ťa to učil o písmenku A a B. Tak, a ja som to teraz povedala už pre písmenko C. Počúval si ma, alebo ti to zopakujem? Myslím si, že som ťa počúval, Ňufinka. Tak, deti, milí ňufkáči, toto je veľké tlačené C. Toto je malé tlačené C. Oni vyzerajú ako také polmesiace. Také odkrojené polmesiace, Ňufka. Áno, Ňufinko, vyzerajú ako také kvalitne odryšnuté mesiačiky na oblohe. Tak, a teraz ešte ukážeme písané C-čka, dobre? Takže toto je veľké písané C. No, a toto je malé písané C. Oni sú veľmi podobné, Ňufinka. A veľmi jednoducho sa píšu. Takéto písmenko sa mi páči. Presne tak. A keď si teraz tak veríš, tak si dajme C-čkový súboj. Budeme hovoriť iba slova na písmenko C. Začínam. Cukrík. Tak napríklad cestoviny. Ňam. Cencúľ, studený cencúľ. Pozor, ňufkáči, cencúľ iba pozerať, neoblisovať. Tak a ja napríklad poviem cibula. To nemám rád. No, čo ja poviem? No, napríklad cica. My sme cice. Nesmieme zabudnúť na cicu. Písmenko C je také mačacie písmenko, naše písmenko. Naše. Tak dobre, ňufkáči. A teraz sa naučíme ešte jednu C-čkovú pesničku. Počúvajte a tancujte s nami. Cestičkou, cukrík má pod čapočkou, celý sa už teší veru, pri sladkostiach nemá mieru. Hopsa hej sa